Kolega všade hlásal, že presne pri dovršení 30 rokov sa prestáva tvoriť kolagén. A naozaj poctivo na svoje 30. narodeniny si išiel hneď kúpiť kolagén. Pozorujem práve v generácii tých ľudí mladších od 35 rokov nižšie, že mám taký pocit. A sú aj také štúdie alebo analýzy, ktoré to potvrdzujú, že táto veková kategória ľudí oveľa ľahšie uverí rôznym fámam, hoaxom, nezmyslom, oveľa ľahšie príjmu a akceptujú prosto nejaké vyhlásenia alebo tvrdenia nekriticky, nerozmýšľajú dostatočne, opustili základy vzdelávania, myslenia, rétoriky, prejavu, konštrukcie myšlienok a podobne. A preto sú náchylnejší na rôzne podvodné schémy a nezmysly a heslá a vyložené protipravdy. No, tak malá odbočka od kolagénu. Ale ono to naozaj súvisí. 30-ročný človek by si nie je pravda, že keď máte 30, tak sa vám prestáva tvoriť kolagén. To by teda to by bola katastrofa. To by sme tu neboli už. Mnohí. Áno, sú orgány, v ktorých sa vlastne kolagén takmer neregeneruje počas celého života. Jednoducho to, čo vám vznikne počas vnútromaternicového vývoja, to, čo sa vám zastabilizuje, povedzme ešte v puberte, tak takto zostáva väčšinu života a práve preto, čím rýchlejšia degenerácia a poškodenie týchto kolagénov, tak tým rýchlejšie sa rozvíjajú potom tie chronické. Aj osteoporóza je v podstate choroba kolagénov. Áno, lebo kolagény v kosti vytvárajú štruktúru, do ktorej sa vlastne zachytávajú, fixujú tie vápenaté soli, ktoré potom dávajú kosti pevnosť. Takže narušený kolagén v kostiach a rýchlejšie odbúranie kolagénu v kostiach má za následok, že sa odtiaľ rýchlejšie a ľahšie uvoľňujú potom aj tie pevné minerálové zložky. No, takže nie, 30-ročnému človeku sa nezastaví výroba kolagénov, ale je pravda, že 30-ročný človek by mal takúto knihu chytiť, keď nič iné, tak si otvorí stranu 120, kde je presný zoznam všetkého a návod na to, ako si zachrániť kolagény. A to ho privedie k tomu, že si tú knihu otvorí na prvej strane a potom ju prečíta celú. A nie raz, ale niekoľkokrát. Lebo to je kniha, ktorú treba študovať a ktorú treba mať po ruke.